Ale inak toto podľa mňa presne to funguje a to platí. My sme mali na strednej takú učiteľku, profesorku, nechcem ju menovať, ale ona bola presne ten typ, že všetko muselo byť sedieť, kreativita nikde. Ona prišla na hodinu, postavila ten meotar, to už dneska si mladí a nevedia, čo to bolo, postavila tam tú takú tú fóliu, premietala. My sme si museli písať, čo tam bolo, a ona chodila po tie lavice a takto každému kukla nastola, upravovala mu veci, kde má perečník. Pedant. A raz sa tak zastavila pri jednom spolužiakovi, on mal otvorený z očí, hovorí, a kde máte okraje? A on tak na ňu pozrel a hovorí, že nemám. Že na čo by mi boli? A on hovorí, no keď tu zaznie niečo zaujímavé, aby ste si to mali kde zapísať. A on povedal, tak skúste niečo zaujímavé. A odvtedy sa už k nemu nepriblížila. To míňala ho na... Ja teraz sa musím poriadku milovných zastať aj taký, lebo ja som až veľmi. A poviem vám, že je to taký aj postih trošku. Ja som až ten typ, že otvorím skrinku a tie hrnčeky dám tak, aby úška na hrnčeky boli doprava. Tak trošku monk v sukni som ja. Nesiem nákup domov a na jeden prst mám voľný, tak z tej kľúčky ten... No, není to ľahké so mnou v tomto, ale ja sa tomu neviem nejak ubrániť. Proste. Ja tak... len tak na okraj. To bolo zaujímavé. Ale je to zväzujúce, tak vám poviem. Lebo títo bordelári naozaj sú slobodnejší. Uhni sa.